Bolo 1. októbra 2013 a len 28-ročný Ross Ulbricht sedel v mestskej knižnici v San Francisku za svojím laptopom. Vyzeral ako ktokoľvek iný. Náhle niekto zakričal a už toho mám dosť. Následne trhlodnú komando a odstrčilo Rossa Ulbrichta od počítača, na ktorom sa nestihol odhlásiť a ani ho nestihol zavrieť. Jeho dvojročný projekt sa skončil. DEA a FBI chytili zakladateľa Dark Webu menom Silk Road, najväčšieho internetového trhu s drogami. V tomto videu si povieme viac o trhoviskách s nelegálnym tovarom a o tom, ako kombinujú vlastnosti kryptomien a samotné kryptomeny a prvky zdieľanej ekonomiky. Toto video neobhajuje predaj drog ani ostatných nelegálnych tovarov. Video len opisuje fungovanie a ekonomickú stránku trhovísk na Darknete. Videá na tomto kanáli vznikajú aj vďaka vašej podpore. Preto budem rád, keď kanál budete odoberať, zdieľať alebo ho podporíte 1 eurom mesačne cez Patreon. To, že sa v drogovom obchode deje niečo nevídané, si colníci prvýkrát všimli na letisku v Chicagu, keď začali vo väčšej miere zabavovať menšie zásielky s drogami, ktoré boli očividne už pre koncových zákazníkov. Neskôr narazili colníci na internete na trhovisko s menom Silk Road. Prístupné cez Tor, čo je prehliadač na anonymné prehliadanie webu. Len pre informáciu, The Onion Router, teda Tor, umožňuje anonymný pohyb po webe. Vyvinuli ho bývalí zamestnanci laboratória námorného výskumu Spojených štátov amerických. Dnes ho spravujú a vyvíjajú neziskové organizácie a niektoré univerzity. Je prístupný a bezplatný pre všetkých. Zjednodušene ide o vrstvené šifrovanie, ktoré zabezpečuje anonymitu. Z toho dôvodu je cibula v logu. Princípom Toru je, že umožňuje vytvoriť internet v internete. Takémuto skrytému internetu sa zvykne hovoriť Darknet, čiže temný internet. Sem patria všetky stránky, ktoré majú vytvorené servery prostredníctvom Toru a doménu Onion. Takto vytvorený server nie je možné identifikovať a nedá sa zistiť ani jeho poloha. Pomocou prehliadača Tor sa dokážete na tieto stránky dostať, pričom samozrejme vaša poloha a identita ostanú utajené. Problémom pri tomto prehliadači, aj keď vyzerá ako každý iný prehliadač, je to, že nemá Google a teda neviete v ňom vyhľadávať. To znamená, že musíte mať konkrétny odkaz, aby ste sa na nejakú stránku dostali. Dôležité je upozorniť, že Tor sa nevyužíva len na prístup k stránkam, kde si kúpite drogy, zbrane či niečo horšie. Využívajú ho aj bežní ľudia, ktorí za sebou nechcú zanechať stopu, rovnako novinári či aktivisti z diktátorských režimov. Natrafil som na stránku s názvom Silk Road. Je to služba ukrytá na anonymizačnej sieti Tor a píše sa na nej, že umožňuje kúpiť a predať hocičo online a anonymne. Dajte vedieť, čo si o tom myslíte. Príspevok na fóre Schumery bol publikovaný 28. januára 2011 od používateľa s nikom Altoid. Takéto príspevky sa vyskytli aj na iných fórach. Do 3 týždňov mal Silk Road 151 používateľov, 38 položiek na predaj a 28 úspešných obchodov. Veľmi zjednodušene bol to eBay Darknetu, kde ste väčšinou nakúpili nelegálne tovary, avšak nie všetky. Samozrejme, najpopulárnejšie boli ľahké drogy. Neskôr v lete 2011 už mal viac ako 10 000 registrovaných používateľov aj vďaka novinovým článkom. Samozrejme, v tomto čase si ho všimli aj spomínaní colníci a FBI či DEA. Kvôli náporu nových užívateľov Silk Road na chvíľu skolaboval, ale vrátil sa silnejší. Zaviedlo sa dynamické oceňovanie predávaných vecí, aby sa tak zjednodušilo obchodovanie s bitcoinom, ktorého cena bola ako na hombačke. Rovnako bolo možné poistiť sa voči jeho výkyvom, čo sa nazýva hedging. Silk Road začal zamestnávať prvých ľudí. Na bitcoinové fórum Bitcoin Talk pribudol inzerát na vedúceho vývojára, ktorý bude dostávať mzdu v bitcoinoch a získa podiel spoločnosti. Pod inzerát sa podpísal už spomínaný Altoid. Podobným milníkom bolo, keď administrátor oznámil, že bude vystupovať pod prezývkou The Red Pirate Roberts. Biznis so Silk Roadom bol síce vysoko rizikový, ale aj vysoko ziskový. Údajne v najlepších časoch sa spravili mesačne na Silk Roade obchody v objeme miliónov dolárov, pričom časť z nich išla majiteľovi v podobe poplatkov. Údajne za 2 roky činnosti prešlo cez Silk Road 10 miliónov bitcoinov a za celú históriu malo svoju ponuku na stránke viac ako 380 obchodníkov. Prebehlo viac ako 1,2 milióna transakcií a niečo na trhu nakúpilo viac ako 146 000 zákazníkov. Silk Road síce bol anarchiou, avšak riadenou. Na trhovisku sa nepredávala detská pornografia, kreditné karty ani zbrane či jedy. A ako vlastne mohli obchodníci na Silk Roade nerušene fungovať? Komunikácia fungovala na podobnom princípe, ako funguje Bitcoin.
čiže cez asymetrické šifrovanie. Jeho vysvetlenie si necháme na ďalšie video o kryptomenách. Výsledkom takéhoto šifrovania je, že ostávate v anonymite a rovnako, že ten, s ktorým komunikujete, sa nevydáva za niekoho iného. Ďalším dôležitým prvkom bola reputácia, ktorej pointa bola rovnaká ako na Airbnb či Uberi. Vo výhode ste boli vtedy, keď ste mali veľa pozitívnych hodnotení. Mali ste viac objednávok alebo ste si mohli kúpiť viac vecí či pýtať si viac za daný tovar. Keď užívateľ na Silk Roade začínal, tak nemohol nakúpať veľké množstva drog, ale musel začať malo a získať dôveru predajcov. Na Silk Roade napríklad pri predajcoch bola potrebná licencia, čo prinášalo zdroje samotným správcom a rovnako odrádzalo predajcov od podvádzania, keďže sa im prvé podvody až do zhoršenia reputácie nemuseli za cenu licencie oplatiť. Samozrejme niektorí aj dlhodobí dobrí obchodníci nakoniec podvádzali. Nechali si vyplatiť objednávky a zmizli. Proti tomuto sa bojovalo prostredníctvom escrow systému, ktorý je doménou kryptomien. Medzi predávajúcim a kupujúcim fungoval tzv. Medziúčet, kam kupujúci poslal bitcoiny. Tieto sa tu zamkli. V prípade, že predávajúci poslal tovar a kupujúci ho dostal a potvrdil prijatie objednávky, tak prostriedky sa predávajúcemu uvoľnili. Silk Road si samozrejme za túto službu účtoval percento z objednávky. V prípade, že vznikli problémy, tak rozhodovala tretia strana. V tomto prípade to bol administrátor, ktorý vypočul obe strany sporu a následne rozhodol. Aj samotní administrátori však niekedy podvádzali. Web zavreli a utiekli s bitcoinami uloženými na účtoch obchodníkov. Podľa Europolu zo sledovaných 89 kryptotrhov skončilo podvodom 31. A 24 trhov skončilo čestne. Umožnili obchodníkom zobrať si prostriedky a následne svoj biznis ukončiť. Niektoré ukončila polícia či hacker, v prípade, že boli slabo nakódované. Napriek tomu, niektoré fungujú aj dlhšie ako 6 rokov. Trhy ako Silk Road sa v podstate predbiehajú v inováciách, ako čo najviac ostať v anonymite, keďže problém je väčšinou medzi počítačom a stoličkou. A snažia sa tak ukryť čo najviac seba aj používateľov. Skrátka, napriek veľkej snahe policajtov a protidrogových jednotiek, je to nikdy nekončiaci boj. Silk Road po 2 rokoch fungovania skončil. Policajti pristihli Rossa prihláseného na stránke Silk Roadu pod menom The Red Pirate Roberts. Ulbricht bol obžalovaný z predaja a pašovania drog, prania špinavých peňazí a za hackerskú činnosť. Ross za svoje činy dostal 2-krát doživotie a 40 rokov väzenia a pokutu $183 miliónov. Možno sa pýtate, kde sa stala chyba, veď používal anonymný Tor a anonymný Bitcoin. Samozrejme, chybu spravil on sám. V prvej polovici videa som spomínal, ako sa hľadal vývojár pre Silk Road. Ross Ulbricht sa pod inzerát podpísal vlastnou mailovou adresou rossulbricht@gmail.com. Ross Ulbricht bol prakticky milionár, keďže za 2 roky fungovania Silk Roadu si slušne zarobil. Odhaduje sa, že v čase zatknutia mal zisk ako správca $79 miliónov. Avšak paradoxne žil ako obyčajný človek. Býval v zdieľanom byte, mal africký bubon Diembe a svoj notebook. Okrem toho nič iné nevlastnil a jeho spolubývajúci o jeho dvojitom živote nič nevedeli. A prečo to teda Ross Ulbricht robil, keď si peniaze ani neužíval? No z princípu. Ross Ulbricht bol libertarián a s týmto presvedčením chcel mať vlastný startup, ktorý poskytne ľuďom skutočnú slobodu mimo dosahu silových zložiek vlády. Na svojom LinkedIne písal: Vytváram ekonomickú simuláciu, aby ľudia mali skúsenosť z prvej ruky, aké to je fungovať vo svete bez systematického používania síly vlády. Existujú dnes podobné trhy ako Silk Road? No samozrejme. Boj s takýmto typom trhov je nekonečný, keďže vždy sa nájde niekto, kto ich založí a vylepší ich ochranu a fungovanie.